Pekný deň, milí priatelia. Dnes je opäť našim hosťom alebo hostkou Lucia Morvaj zo správcu zálohového systému a porozprávame sa o tom, čo je nové, čo je aktuálne v oblasti zálohovania nápojových obalov. Lebo máme viacero veľmi dobrých správ. Vítaj, Lucia. Ahoj, všetkým prajem pekný dobrý deň. No a prvá vec je, že my sme minulý rok robili analýzy, koľko obalov, ktoré budú od tohto roka zálohované, skončia v triedenom zbere. A v tomto roku, ku koncu tzv. Prechodného obdobia, čiže ku koncu júna, sme uskutočnili ďalšie, bolo ich 16. A my sme zistili, že už v priebehu prvého pol roka nám krásne vypadli tie zálohované obaly z triedeného zberu. Tuto to vidíte na týchto grafoch. V prípade plastových obalov, teda tých PET fliaž, to bol výpadok, čo sa týka hmotnosti, viac ako 85%. V prípade plechoviek takmer 83,5%. A keď to prerátame na objem, koľko zaberali miesta v triedenom zbere, tak to bolo ešte viac. Pri tých PET fľašách to bolo viac ako 86% a pri plechovkách to bolo viac ako 85%. Sú to zaujímavé čísla a povedz nám, Lucia, aký máš ty z toho pocit a či to naplnilo vaše očakávania? Tak v prvom rade ďakujem, že sa tieto aktivity robia, pretože to prečilo naše očakávania a v podstate to potvrdilo, že zálohovanie funguje. Že 15 centov je dostatočne motivačných a ľudia vrácajú PET fľaše a plechovky naspäť na odberné miesta. A je to zároveň aj potvrdenie pre možno odporcov, alebo tak by som ich nazvala, zálohového systému, že aj tak to nebudem robiť a hodím to do žltého kontajnera. Tu je jednoducho výsledok, ktorý potvrdzuje, že 15 centov len tak neodhodíme, ako v tom lepšom prípade do žltého kontajnera, musím povedať, ale že neodhodíme do zmesového odpadu alebo do lesa, do rieky, ale berieme to naspäť do obchodu a to bol základný cieľ, aby sme znížili littering, aby sme znížili to, čo končí tam, kde nemá a využívali tú hodnotnú súrovinu naspäť v uzavretom cykle. Lebo vyzbieranými zálohovanými obalmi naozaj pomáhame udržať materiálový kruh uzavretý a vieme vyrábať nové fľaše a nové plechovky z tých, ktoré už nimi raz boli. Tak to sú veľmi príjemné správy, dobre sa to počúva. Ja len doplním, že ten cieľový stav, taký, kde by sme chceli ten zálohový systém, aby bol, tak je okolo tých 90%, aby sa vrátilo späť správcovi a naozaj už v priebehu polovice roka, 2022, pol roka po spustení, už sme sa dostali veľmi blízko tejto hodnoty a my predpokladáme, že ten progres ďalej pokračuje. A ďalej by som sa chcel, Lucia, spýtať, ten počet odberných miest, kde môžu ľudia odovzdať zálohované obaly, priebežne narastá. Aký je aktuálny stav a teda aký predpokladáš ešte ďalší nárast? Nárast počtu odberných miest je naozaj markantný. Ak si spomínaš, tak sme začínali na hodnote 2000 odberných miest, z toho 1000 bolo povinných, 1000 dobrovoľných. Dnes už sa blížime k hranici 3000 odberných miest a viac ako 60% tvoria práve tie dobrovoľné miesta. A to je ten správny signál, že naozaj aj tí, ktorí nemusia tie menšie predajne, ale vidia v tom výhodu, chcú ísť v ústrety svojmu zákazníkovi, chcú od neho odobrať tie obaly, lebo on u nich nakúpi a tie sa zapájajú. A toto nás nesmierne teší, lebo to pomáha aj tým číslam, o ktorých hovoríš. My máme pred sebou ešte dlhú cestu. Dnes sa blížime k hranici 70%, ale cieľ je vyzbierať 90 a viac od roku 2025, takže do tohto cieľového roku by sme radi aj v spolupráci s distribútormi, čiže obchodníkmi, rozšírili tú sieť na celý organizovaný trh, časť neorganizovaného trhu, takže tam by sme sa radi dostali k úrovni nejakých 6000 odberných miest, ale to sú odhadované čísla. Je možné, že to naozaj takýmto tempom pôjde inak a plus zapájame ešte aj tzv. Alternatívne odberné miesta. Čiže aj tie prevádzky, ktoré nie sú v zákone definované, ale prichádzajú do kontaktu so zálohovanými obalmi, či sú to športoviská, alebo sú to eventy, festivaly. Tomu všetkému sme mali priestor sa venovať a budeme to do konca roka vyhodnocovať a naozaj už teraz príjmame nejaké individuálne žiadosti aj od týchto, poviem to tak, že väčších firiem, ktoré majú pitné režimy a vieme pre nich nájsť riešenie, ktoré bude pre nich vhodné. To je veľmi pozitívna správa takisto. Aj to teda, že ten záujem zapojiť sa do zálohového systému rastie aj v tých subjektoch, ktoré to nemajú zo zákona ako povinnosť. A možno by sme mohli dať ešte tretiu otázku. S akými najväčšími problémami sa teraz občania stretávajú v teréne? Aké máte hlásenia? Čo ľudí najviac, povedzme, nahnevá alebo čo ich frustruje? Že stretávate sa teraz aj s takýmito spätnými väzbami? Stretávali sme sa s tým v začiatkoch, lebo každá zmena bolí, aj keď je to pozitívna zmena, ale zvyknúť si naozaj na to, že istý objem obalov nesiem naspäť na odberné miesto a náhodou stojím v rade, nie je príjemná skúsenosť, takže sme sa pokúšali to vysvetľovať aj v podstate v spolupráci s vami, aj s inými partnermi, obchodníkmi, aby ľudia vedeli, že piatok, sobota zvyknú byť nákupné špičky, vtedy je
predpoklad, že sa tam stretne na jednom mieste viacero ľudí. Nenechávať si veľké množstva naraz. Skúsiť si rozložiť to vrátenie obalov, ale každý má svoje návyky a prispôsobí sa. Potom je dôležité, ak napríklad automat je plný alebo hlási, že si vyžaduje obsluhu, efektívnejšie ako písať na sociálnu sieť je určite osloviť zamestnanca danej prevádzky a on príde. Je to jeho povinnosť, je to aj ich záujem, aby sa ľudia, alebo keď prieskumy ukazujú, že keď sa ľudia cítia na danom odbernom mieste dobre a tento odozdávanie obalov je plynulé, majú tendenciu aj viac nakúpiť. Takže stále je to konkurenčná výhoda pre ten obchod, aby bolo tým najlepším odberným miestom, ktoré poskytuje taký príjemný užívateľský zážitok. A potom sú to aj situácie, kedy každý systém, ktorý prináša hodnotu a zálohovaný obal má hodnotu 15 centov, možno podporuje takú kreativitu niektorých ľudí, ktorí hľadajú spôsob, ako by to mohli možno oklamať. S čím samozrejme každý systém ráta, máme niekoľko stupňov ochrany proti podvodom, ale možno ste aj zachytili také správy, že objavili sme, že môžeme kúpiť v zahraničí a vrátiť u nás. Tu chcem povedať, že každý takýto pokus je stále podvod. Pretože vy v zahraničí neplatíte 15 centov za ten obal. Ak by ste si mysleli, že je to skvelý nápad priniesť na Slovensko, tak je to stále podvod, ktorý sa bude riešiť. A myslím, že je to aj proti systému ako takému. Má to samozrejme svoje limity. Chcem povedať, že systém to umožňuje. Medzinárodné čiarové kódy, to znamená sú produkty označené symbolom Z, ktoré sú registrované v slovenskom systéme a je ich možné kúpiť v okolitých krajinách a to je rozhodnutie výrobcu, ktorý tak znáša aj vyššie riziko. Ale ak ste taký spotrebiteľ, ktorý si myslíte, že ste prekabatili systém, tak má to naozaj svoje limity a chcem len upozorniť, že je to podvod. Určite neodporúčame žiadne takéto pokusy, lebo v konečnom dôsledku robí to naozaj škodu celému tomuto veľmi významnému projektu. A ja využijem tú príležitosť, že máme v pozadí zberné hniezdo a nahliadneme s Luciou do tohto žltého kontajnera, preto mám na sebe aj rukavicu. A pozrieme sa teda aspoň takto v rýchlosti, že či tu nájdeme nejaké zálohované PET fľaše. Poprosím aj kameru, aby trošku vošla dovnútra. Vidíme tu vlastne obal od sirupu. Treba naozaj povedať, že časť PET fľaš stále, alebo teda nepodlieha zálohovému systému a sú to teda PET fľaše od sirupov, od mlieka, od oleja alebo octu, čiže od tekutín, ktoré nie sú považované za nápoj. Takže keď to tu takto poriadnejšie pozerám, vidím tu niekoľko PET fľaš, ale ani jedna není s označením Z. Takže potvrdzuje to tie naše analýzy a my veríme, že to pozitívne smerovanie bude pokračovať a že ten systém sa rozbehne ešte viac ako podľa tých plánovaných očakávaní a držíme mu všetkým. A držíme mu teda palce a ďakujeme každému, ktorý ste sa do sálového systému zapojili a vyhadzujete odpady tam, kam patria. Ďakujeme. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a možno sa rozlúčim s takým tým želaním, že zálohový systém napreduje a dúfam, že popri tom si ľudia uvedomia hodnotu odpadov, ktoré tvoria a budú naďalej triediť ostatné typy odpadov. Takže to nám všetkým prajem a pekný deň. Ďakujeme krásne aj za tieto slova na záver. Dovidenia a tešíme sa na vás pri ďalšom videu.